Slovenska. Teraz je tu čas na finále číslo 5 v tomto ročníku Typos Extraligy. Kaufland Playoff vrcholí. Zásadná otázka, spoznáme dnes majstra, alebo sa séria ešte vráti pod Tatry. Je jasné, ktorú odpoveď chce počuť, ktorý súper. Dnes vo zvolenie 512 divákov. Nikuš predskočil Haščáka, strela Nutinena, mierne zrazená. Skokan. Dávid Skokan zostáva ležať na ľade, Zvolenčania pokračujú v akcii a opäť a z nášho pohľadu pravá bránka opustila svoje miesto. Dávid Skokan ležiaci na ľade po strete, myslím, s Jurajom Mikušom, ktorý nevyzeral nejako nebezpečne, ale vieme, že Dávid Skokan hrá s obrovským sebazaprením. Chlapov nesmierne bolí. Šikovné nastrelenie Kupku, ešte sa Zvolenčania tlačia ku koncovke. Marcinek sediaci na ľade skontroloval Kup. Kupka bude nastreľovať, nie, prihrával, strela zrazená. Daniel Brejčák, výborný defenzívny zákrok proti Koleničovi. Kibenský si prikopával Kuk, ten ešte vypadol vo tvrdovi, už ho vám o svojej moci. Svitana sa pretlačil k Puku, Haščák šprintuje mu po osi, Dávid Skokan, Skokanová príležitosť, ešte dorážka Haščáka, tá už išla mimo bránku, tú Skokanovú príležitosť zmazal Rám. Mešárovo nastrelenie tečoval Paločko, ktorý sa snaží dotlačiť Puk za Ráma. Prečo Nutinenovi pred bránkou Mikuš. A práve jeho sa snažil hľadať strieľanú prihrávku. Nutinen McPherson otvára skóre. 1-0 Nezvolen. Aké dôležité je mať hráča pred bránkou. Nemusí to byť presná prihrávka. Nemusí to byť razantná strela. Ale veľmi, veľmi veľa priestoru dostal Nutinen s McPhersonom pri Mantinelli. V situácii, kedy popradskí hráči už je ten záver, kedy Nutinen nahadzoval ten puk do brankoviska, ale predtým si dokázali s McPhersonom vymeniť puk. To bol jeden z hráčov, ktorému vyšiel ten predošlý duel. To môžeme hovoriť o viacerých Popradčanoch. Podobná situácia je vyrovnané. 1-1. Peter Bialončík vyrovnal po zmetku v predbrankovom priestore. Ale veľmi podobná situácia ako pri zvolenskom gole, aj pri tom popradskom, pri prechode modrej čiary. Lukáš Handlovský zvládol dôležitý súboj, vyhral ho, tým pádom udržal svoj tým v útočnom pásme. Prihrávka na modrú čiaru, Daniel Brejčák udržal ten puk. Tu máme možnosť vidieť za bránkou ako obrancu. Miesto neho aj Nutinen, strela Mešintera vypadla Rámovi, tlačí sa Paločko opäť do predbrankového priestoru. Ten si urazil s Haščákom, už Svitana, Haščák, Haščáková strela. Ďalšie úspešné buly pre Zvolen, asi to je jediná štatistika, kde môžeme nájsť nejaký výraznejší rozdiel. Teraz ešte išiel za dorážkou vlastnej strely Václav Stupka, ale Ošvrda rýchlo reagoval na vypadnutý puk. Bol to offside, McPhersonová strela, ešte môže strieľať, už je ale mimo. Tej najnebezpečnejšie pozície, výborná Tibenského strela, ale Voštrda na svojom mieste. Medzi Mešinterom a Paločkom, Paločko príležitosti, výborná príležitosť Ráma, ktorý teraz to zachránil. Ľavým betónom puk už mieril do zvolenskej bránky. Či nechcel predsa len tohto skúsenejšieho centra využiť Peter Mikulána a toto buli. Teraz ešte príležitosť pre Stupku, ktorý minul po Bondrovej zblokovanej strele a je tu prečíslenie. Meliško. Melišková kľúčka na Vandasa, jeho strela. Pozrite sa, čo si dovolí obranca, ktorý za normálnych okolností v prvom rade bráni, ale stav aj v 25. finálovej minúte 1-1. Prešiel cez zvolenský obranný vál a po Mešinterov zákrok neúplne v súlade s pravidlami na Nutinena a hneď si Zvolenčania prirodzene bránia svojho veľkého lídra. Mešinter predchádzajúci duel nedohral. Mešinter sa síce čuduje a krúti hlavou, ale toto v dnešnom hokeji je jednoznačný faul, likvidačný faul, po ktorom by mal z môjho pohľadu putovať pod sprchy. Nie je o čom. Nebol žiadny úmysel Mešin teda hrať puk. To je práve to, čo, kde už sa ten hokej posunul a tá ruka, ktorá vystrelila smerom k jeho hlave. Bola tečovaná strieľaná prihrávka. McPherson v zápätí viedenský tečoval Mikušovú prihrávku.
Potom nemal pozíciu na strelu Ivan Užán, no ešte príležitosť na dorážky, nedostali sa k ním domáci. Zostávajú však pásme, majú už poslednú presilovkovú minútu k dispozícii. Ivanova strela končí vo štvrtovom náručí a už si tam zjednávajú veľký popradský chlapí rešpekt. Mal to cez ruku Hraško, ešte prihrávka do strany, až teraz prichádza, predstavte si, poslednej sekunde, 5 minútovej presilovky, zvolenský gól. Poprad sa excelentne bránil, ale v poslednej minúte, v poslednej sekunde tohto oslabenia inkasoval. Áno, mal som na jazyku, že tých 5 minút bolo síce dlhých, ale stálo za to, pretože Poprad sa ubránil v poslednej sekunde. Jalončík zavrel mankinál. Našiel Taviho, Tavi sa snaží pretlačiť do brankovisko, bol tam nedovolený zákrok a budú to zrejme hostia, ktorí si zahrajú presilovku. Skokan predĺžil Svitanovi. Skokan bol v ťažkej pozícii, Livingston páli, puk odrazený, možno aj pod rozhodcu. Prejčák, Prejčáková chyba, ale Juraj Mikuš aj elegantnou petičkou uvoľnil McPhersona. Sa tam dostane aj Livingston, ale útočí Vanda. Nakasová strelecká príležitosť ešte dorážky od Freisingera. Rám ruk prerušil, hrá sa opäť v plnom počte na obidvoch stranách. Jedlička ešte vytláčal Brejčáka, Kramár nakrátko Haščákovi. Haščák sa rozbehol do pásma. Skokan, Haščáková príležitosť. Skokan nabil Kramárovi, jeho strela vypadla, Svitanova dorážka, Rám ju zachytil, ešte je puk stále v hre. Dostal sa k nemu Skokan, prenáša Brejčákovi. Dalhuizen obonil na strelenie, tečoval Livingston. Ale Davy Skokan fauloval a pôjde za podrazenie Kupku na trestnú lavicu. To je koniec popradskej presilovky, hoci sa David poriadne hnevá. Takovaný Svitanom, ktorý ho donútil rýchlo rozohrať Betkerovi. Betker sa dostáva dopredu. Ešte je tu príležitosť, nájazdová príležitosť a je to prijedná presilová. Jakub Mladič. Že by to bol tento maliček, ktorý zvolen dostáva do dvojkolového vedenia. Od kamera si vyberá McPherson a ja sa priznám, že som sa sústredil na ten súboj predtým, ktorý zaváňal faulom, ale... Aj ja, sme rovnako. Ale čistá jasná sa puk dostal McPhersonovi. Dnes čistá jasná. Puk, mám pocit, že Betker to bol ešte posunul. Aj keď bol na kolenách, tak sa dostal k McPhersonovi ten puk a popot. Skončil v rohu, ešte nastrelenie. A ďalšie od Kramára. Vo svojom veľkom úsilí o vyrovnávajúci gól. Vošrda opäť vyštartoval z bránky, ale je tu ďalšie vylúčenie. A opäť je to David Skokan, ktorý odchádza na trestnú lavicu a... Nebude to iba jeden trest. Aj za ten úder do Bondru. Osobný trest a v zápäti zrejme druhý. Poslal Bondru do tohto tvrdého súboja s Dalhuizenom. Bondra zostáva ležať na rade. Popračania zatiaľ útočia. Livingston môže strieľať. Znížené 2-3. Predstavte si, čo sa deje o zvolenie. 70 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Je tu kontaktný gól. A tak, ako sa v podobnej situácii hnevali aj Popračania, tak my musíme povedať, že rozhodcovia prerušia hru, až keď niekto zostáva ležať, keď sa jeho tým dostane kuku. Tak pri tomto súboji je to veľmi nepríjemnom. Zle sa mi na to pozerá. Kúbka iba do bezpečia. 20 sekúnd majú už len Popračania k dispozícii. Kúb tam zachytil ešte Bondra Mikušové kľúčky. Je tu príležitosť na dorážku. Vo štvrtá zázračne zachránil ešte ďalší zákrok. Brejčák poslal puk na zlatý mantinel. Ale hrá sa v bezpečnej vzdialenosti od Robina Ráma. Zvolen to víťazstvo 3-2. V piatom finálovom dueli ostavuje tretí klubový titul.
Po rokoch 2001, 2013 aj rok 2021 zapísaný v Dunajšej kronike zlatým písmom. Neuveriteľný záver. Poštvrdá pozachraňoval možno tri čisté góly. Aj tak je smutný. Aj tieto obrázky hovoria o tom, ako pokrát bojoval až do úplne posledné sekundy. A celý tento záver že dokumentoval aj celú sériu, napriek tomu, že 1-4 z pohľadu Popradu na zápasy. Klobúk dole a na druhej strane Zvolen ukázal svoju silu v celom play-off, v celej základnej časti. Skúsený trenerský štáb, ďalej veľa kvalitných hráčov a kvalitných výkonov, ktoré sme mali možnosť vidieť zo strany Zvolena. Aj dnes, počas finálovej série celkovo, ale aj počas celého play-off, myslím si, že najlepšie mužstvo na Slovensku v tejto sezóne. Slovenskí rytieri prežili, a nie že prežili, ale úspešne zvládli viacero kritických situácií, ku ktorým sa dostali v priebehu, najmä v priebehu semifinálovej a v priebehu finálovej série tiež opakovaným spôsobom zvládli čestné zápasy aj proti Popradu, ktorý má jedno jasné víťazstvo 4-7, alebo 7-4 z pohľadu Podtatrancov. V čestných zápasoch ale za každým dokázali vyhrať Slovenčania.